Vieš čo je halus? Že väčšina ľudí ide presne do podcastu, tam povie nejaký názor a tam to končí, že tie disiaky sa prestali robiť. Uh-huh. Ja som strašne chcel sa disovať aj teraz kontrafaktom, neviem, ja to mám hrozne rád tie disy, ale nechcel som byť akoby prvý, lebo oni presne majú takúto tendenciu, alebo teda hlavne Rytmus potom povedať, že si sa chcel Daňo iba zviesť, čo mne teraz prípada akoby, že neviem, kam už by som sa ja mohol na kon zviesť, že neviem, ale teda akoby tvrdil by to a odignoroval by to. Tak som akoby čakal na to, že to spravia oni. Moja informácia je od viacerých ľudí, že to aj spravili, len ten disk nikdy nevyšiel. A teraz zhodou okolností v týchto dňoch zasedal nejaké vyjadrenie, že vlastne bez neho by tu ani nebol rap a že v jeho postavení presne, že zase by len niekoho zviezol na chrbáte a že z jeho postavenia, že už je to vlastne aj akože smiešne, že on nikomu nedá svoju interakciu, lebo on je tu vlastne najviac zo všetkých a že keby na Veľkú Moravu nedoniesol hip-hop, tak dneska na Slovensku není hip-hop. A proste už mi to príde také smiešne, že ja už sa k tomu nechcem ani vyjadrovať. Ale zase ten diss nevznikol. A zase to bolo len, že on povedal v podcastoch, ja som povedal v podcastoch nejakú svoju reakciu na to a ako tam to skončilo. No? Že škoda, že sa tá hudba už dneska nerobí, že tie dissovačky boli vždycky super.